Daň z pridanej hodnoty je jedným z hlavných príjmov štátneho rozpočtu. Dodávateľ tovaru či služieb, ak je platiteľom dane, musí štátu odviesť daň z pridanej hodnoty, o ktorú sa zvýšila cena tovaru na ceste od výrobcu až po spotrebiteľa. Ak je rozdiel záporný, dodávateľ si uplatní nárok na vyplatenie DPH, tzv. Vratku. Mnohí podnikatelia tak začali organizovať reťazce firiem, ktoré medzi sebou akože obchodovali a predstierali, že majú nárok na vyplatenie DPH. Štát tak prichádzal každoročne o miliardy eur. Sem niekde patrí aj príbeh muža, ktorý síce nepôsobil v zločineckej skupine, ale v odpočtoch DPH vytvoril rekord. Mikuláš Vareha. Ja osobne by som Mikuláša Varehu charakterizoval, že je to najznámejší a zároveň najkontroverznejší zemplínsky podnikateľ. Mikuláš Vareha je podľa mňa veľmi zaujímavá postavička a keby sa bol narodil takých pár storočí skôr, pravdepodobne by na neho história spomínala ako na veľmi úspešného vládcu nejakého regiónu. Ono to bol naozaj taký feudálny typ. Aj ho volali kráľ Zemplína a tí ľudia na Zemplíne ho mali naozaj radi. On to bral tak, že to sú jeho ľudia, ktorým on teda že vládne železnou pesťou, ale sa o nich aj stará. Then I unite thee by my hands and in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. O tom vyznamenaní som sa dozvedela, že sa chystá do Budapešti, kde mu mali odovzdať rád maltejského rytiera, nosil ten plášť a nechal sa oslovovať síry. Ja som sa zoznámila asi pred 20 rokmi. Má tu potraviny v Slovenskom Novom meste a mňa zobral ako predavačku do tých potravín. On už ako nemal taký ako usporiadaný život s manželkou, s bývalou. Vtedy ešte robil na polícii v Košiciach. No, tak sme sa zbližili a nakoniec sa prisťahoval ku mne. Bol to vraj naozaj úspešný, dobrý policajt, ktorého tá práca bavila. Hovorili to jeho bývalí kolegovia, že nebolo to o tom, že ho vykopli alebo že by bol neschopný. On naozaj chcel ísť podnikať a neustále niečo skúšal. Keď odišiel z policajného zboru, tak viem, že kupoval lacnú naftu na Ukrajine, tu odnesol do Maďarska, tam za ňu kúpil vinný mušt, urobil z toho víno a potom to víno odnesol naspäť na Ukrajinu a predával. Čiže mal taký kolotoč, že na tom zarobil prvé milióny. Jeho aktivity sa začali zameriavať alebo špecializovať skôr do poľnohospodárstva. Chováme zvieratá v agrofirmách cez 5000 kusov oviec a okolo 800 až 1000 kusov hovädzieho dobytka. Máme aj výnimočný chov, farmársky chov podobnej zvery. Ďalej to boli napríklad rôzne služby v poľnohospodárske, myslím tým technické služby, obrábacie stroje a podobne. Potom to bolo napríklad aj ovocinárstvo, pestovanie ovocia. Firma Grafel je vlastníkom 420 hektárového ovocného sadu, to je najväčší európsky sad pod Zavlahom. Máme aj skladovacie zásoby ovocia v Košických Olšanoch, kde máme 100 hektárov sadu a máme skladovacie obrovské zásoby, kde skladujeme ovocie. Takisto sa stal významným podnikateľom v Tokajskej vinohradníckej oblasti, kde z 8 významných firiem v tom regióne on sám vlastnil dve. Venoval sa rybolovu, staval umelé hrádze pre rybárov, organizoval súťaže. Je tiež známy podnikaním s drevom. Dovážal drevo zo severných oblastí Slovenska, ktoré potom vo svojich firmách spracovával a predával ďalej. Hranolí foršne dosky,
ktoré potom sušíme a pri veľkosti 10-12 stupňov používame spracovanie stolárskej dielne. To znamená, vyrábame eurokna, eurodvere a všelijaké výrobky drevárske, stoly, lavičky, skrine a čo si myslíte? Začal tu riešiť rómsku problematiku, hej, podporoval tú rómsku menšinu. No a potom, keď to podnikanie jeho sa rozširovalo, tak on tých, čím ďalej, tým viac tých Rómov prijal do zamestnania, začal ich motivovať, stará sa o nich proste. Tak on kúpil kravu a udelil mi ako služobnú, aby som dojil, aby som robil pre deti, aby som mal mlieko pre deti. A tu on niesol tú strávu, šrot, všetko on zabezpečil, len ja som len dojil. Tak toto je ona, štvoročná hlavná hrdinka novoročného darčeka. A toto je nový nájomca, pán Imrich, pracuje ako pastier. No aby si kúpil kravu, na to jednoducho nemá peniaze. Má dobré vemena, to znamená, že bude dobré mlieko. Štvornohá služobná krava je už ustanená, domáci pán jej dal meno Katka. A takto bude dávať mlieko každé ráno i večer, veď doma majú až 13 detí. O kravu sa bude pravidelne starať zverolekár a pán Imrich dostane zadarmo na každý deň krmivo. Stačí si preto len vysúkať rukávy a deti budú mať čo jesť a piť. Za starostlivosť im ostáva všetko na dojené mlieko. A koľko toho je? 8 litrov. 8 litrov. Dá sa povedať, zamestnáva väčšinu Rómov, ktorí sa nevedeli uplatniť nikde, lebo majú vzdelanosť, dá sa povedať, nulovú. A on dokázal priniesť tu ako dobytok, potom prácu pri pile, bežná práca a také. Mikuláš Varecha tu bol pre nás ako, dá sa povedať, ľudovo boh. Prežívali sme aj my také ťažšie obdobie. Môj manžel bol nezamestnaný, bola som doma s troma deťmi, a Miki manželovi dal prácu. Potom medzi tým nás syn ochorel, mal nádor na mozgu. Vtedy, keď sme prišli po prvý raz s malým do nemocnici, tak povedali, že on nebude dlho žiť. Bol zdravotne ťažko postihnutý. A Miki od roku tých 2005 do roku 2009 on nám pomohol. Všetko, čo sa týkalo aj s hospitalizáciou a tie prípravky, môžem povedať, že predĺžovali synovi život. O ňom bolo veľmi známe, že bol humánne zameraný, že podporoval rôzne spoločenské aktivity. Napríklad na vinobraní vyvalil sudy a že sa rozdávalo zadarmo víno, klobásy a podobne. Dal zabiť 4-5 prasiatka, narobil klobásy a ľudia tam z celého kraja chodili a dával to gratis. Sponzoroval rôzne druhy športov a jedným z takých najvýraznejších bol box. Organizoval zápasy nedaleko benzínovej stanice, ktorú vlastnil. Mal boxerský ring. Mladí chlapci sa tešili, pretože im tlačil priamo na ruku. A na to prichádzalo množstvo ľudí na tie boxerské zápasy. Vedel tiež z úrody ovocia rozdať mnohým napríklad sociálne slabším vrstvám. Čiže toto boli všetko pozitívne aktivity, ktoré sú nepopierateľné. Zamestával na tom južnom Zempline v čase najväčšej slavy 650 ľudí. Nestretol som človeka, ktorý bol na ňo povedal zlého slova. Fakt, tí ľudia ho mali radi. Berme do úvahy, že aká tam bola vtedy nezamestnanosť, aká tam bola vtedy vôbec nejaká životná perspektíva v tom regióne. On tým ľuďom dal prácu, dal im chlieb, nejakým spôsobom sa o nich postaral. Asi ich bol schopný aj ochrániť pred nejakým nebezpečenstvom. Fakt chodil s tými svojimi dvoma zbraňami a chválil sa, že kým bol v polícii, tak bol piatý najlepší strelec v republike a že streľba je jeho hobby a on si vie poradiť aj s mafiánmi, keby za ním prišli. On tak postupne rástol. A potom naozaj vyrástol do tých obľúdnych rozmerov, že mal tú fotku s tým Gašparovičom a už bol nedotknuteľný. Vo Viničkách otvárali tokajskú spoločnosť, tak tam bol aj pán bývalý poradca prezidenta, pán inžinier Dušan Dugáček. A on ho vyhľadal, či by nemohol nejakým spôsobom, nejakým ovocím pomôcť pani Gašparovičovej
v nadácii. Tak samozrejme, že Miki mile rád, no a takto potom všetko sa začalo. Potom ho prijal prezident Gašparovič, tam prišiel s tou veľkou medailou rytiera Malteského rádu, ale sa zistilo, že on členom rytierov Malteského rádu nebol. Malteské rytieri to potvrdili. A dostal to v nejakom miestnom spolku, ktorý sa akože kvázi v Maďarsku GDL vydáva za to, že aj my sme Malteskí rytieri, ale sú to pestovatelia vína, takže toto je určite falošný rytier. Keďže nadobúdal dojem, že je nepostihnutelný, tak si aj dovoľoval. O tom svedčia napríklad aj stavby, ktoré tam tvrdia, že to nie sú stavby, čo bolo strašne v rozpore napríklad s požiarnými predpismi a nevedeli si tam ani hasiči s ním dať rady. Tie vysoké drevené stavby okolo jeho čerpacej stanice a inde. Staval rôzne budovy na čierno, také bizarnejšie. Obyvatelia tej časti boli radi, oni sa tešili z toho jeho podnikania, ale starostovia okolitých obcí až takí nadšení neboli. Rozprával som aj s podnikateľmi, ktorí s ním prišli do styku. No tak ty tak ako hovorili, vieš, no tak mal dobré kontakty a prezentoval sa takmer mafiánskymi spôsobmi, lebo keď prišiel na nejaké rokovanie, či prišiel na daňový úrad, či kde, tak za opaskom mal vzadu dva pištole. Z jednej strany jednu, z druhej z druhu. A keď prišiel druhýkrát na rokovanie, tak tú pištoľ už rovno vyložil na stôl. On pôsobil skôr ako nejaká postavička z nejakej celkom vydarenej filmovej komédie, nejako naozajstný živý človek. Pokiaľ to pre neho má logiku a on si myslí, že to je dobré, tak to predsa musí byť dobré. On mal svoje pravidlá, ktorými sa veľmi striktne riadil a ktoré dodržiaval. On žil podľa svojho vlastného etického kódexu. Založil a riadil takmer 80 firiem. Proste v tých firmách, kde on podnikal, mal rozdelené rizikové faktory. Hej, jedna firma len nakupovala výrobky, druhá firma vlastnila dopravné prostriedky, tretia firma vlastnila nehnuteľnosti. Takže takto on si to rozdelil. Tento fakt a tento stav začal postupne zneužívať a využívať pre svoje obohacovanie. Začal totiž s rôznymi aktivitami, kde preháňal rôzne obchody cez svoje vlastné firmy. Čiže vlastnej firme niečo predal, tá ďalšia firma to postúpila ďalšie a tak ďalej. A s tým sa to jeho obchodovanie stávalo málo prehľadným, málo transparentným, málo kontrolovateľným. Keď daňový úrad potom kontroluje ten podvod, musí skúmať viacero subjektov v rade a tým pádom mu to aj dlhšie trvá. Rozhodne, že všetky jeho obchody prebiehali v hotovosti a ako sám popisoval, prišiel s jedným kufríkom za jednu firmu a zároveň s druhým kufríkom za druhú firmu a peniaze z jedného kufríka v hotovosti preložil do druhého kufríka. Obchodoval bez ekonomického efektu. Bolo konštatované, že on si v rámci tých svojich firiem, vlastných firiem, vytvoril tzv. Daňový raj. Viete, to jeho podnikanie išlo na taký smer, ako niekedy bolo JRD Slušovice. Hej? Chcel byť sebestačný. Napríklad aj tú pumpu preto kúpil, aby neplatil iným. Takisto vyrobil drevené stoly, drevené stoličky, drevené chatky, ktoré si zariadil vlastnými výrobkami. K tomu, aby on uzatvoril ten kruh toho podnikania alebo toho vývoja, potreboval ešte jednu mliekareň a bitúnok. A potom by ten kruh uzavrel a potom by začalo to vynášať. Hej, ale on za tých 10 rokov len investoval, len nakupoval. Potom tie jeho aktivity začali mať aj určitý trestnoprávny rozmer. Začali sa o ňo zaujímať rôzne kontrolné orgány, daňové úrady. Samozrejme, že mali podozrenie, že to sú nelegálne vrátky DPH. Každý z nás vie, pokiaľ je placom DPH a nakupuje tovar, to znamená, nakúpim stádo kráv za určitú cenu a zaplatím za ňu cenu plus DPH, lebo som placom DPH. A keď mi to DPH v rámci zákona, v rámci nákupu patrí naspäť, tak si ho požiadate v rámci povinnosti a pýtate naspäť DPH. DPHčka dáva možnosť obohatiť sa na dani bez toho, aby ten, kto to urobí, mal akýkoľvek iný príjem.
Jeho jediným príjmom je DPH. A v tomto je DPHčka špecifická. Za tú dobu, keď oni tú aktivitu vyvíjali, Vareha abnormálnym spôsobom, môžeme povedať, nakradol neuveriteľné množstvo peňazí. Štát, respektíve kompetentní ľudia v kompetenčných inštitúciách sa na to pozerali. Nikomu to neprekážalo. V začiatku neboli, ale v postupom čase už boli kontroly mesačne. Najprv bola kontrola účtovníctva a následne bola kontrola fyzická. Z tých daňových kontrol boli také kuriozity, že bol nejaký materiál, nejaký drevený na dvore firmy alebo areálu, kde mnoho jeho firiem sídlilo. Keď prišla daňová kontrola na jednu jeho firmu, tak tvrdil, že to drevo patrí tejto firme. Keď prišla daňová kontrola na druhú firmu, tak dal pred túto tabuľku, že je to majetkom inej firmy. Nikdy sa nestalo, aby fyzická kontrola nesedela na účtovníctvo. Každý ten zápis hovorí o tom, že kontrola prebehla v poriadku. A nedostatky zistené neboli. Mnoho vecí sa udialo takých, že začali kontrolóri výrazne sa zaujímať o to, čo robí Vareha, a zrazu príde z riaditeľstva taký list, že majú dať do toho ruky preč. Bol som v Trebišove v hoteli Tokajík a mi rozprávali, že prišli z daňového riaditeľstva v Banskej Bystrici 10 kontrolóri, spali tam týždeň, vrátili sa domov a vyhlásili, že u Varechu je všetko v poriadku. Vzhľadom na to, že sa vytvárali týmto páchateľom rôzne reťazce, podieľali sa na týchto kontrolách rôzni, tak povedať, rozptýlení kontrolóri, ktorí z môjho pohľadu nie celkom koordinovali svoju činnosť a závery. To už nehovorím o možných iných subjektívnych faktoroch, ktoré mohli viesť k nedôslednosti kontrolnej činnosti a k tomu, že neboli včas podchytené tieto závery. Vareha sa mohol tešiť z tých kontrol, ktoré boli predtým, pretože podľa mojich informácií kontrolóri si s ním porozprávali tam v priestoroch tej čerpacej stanice a odchádzali tak, že im do kufrov nakladali vína, jablka, prípadne nejaký iný tovar. Viem dokonca, že niektorí tam mali čerpanie pohonných hmot zdarma. V čase, ktorý bezprostredne predchádzal trestnému konaniu tejto trestnej veci, sa však vyvinuli vecné, masívne kontroly, na základe ktorých sa kontrolovali skutočne všetky prepojené reťazce. Označoval to za šikanu voči svojmu podnikateľskému úsiliu a za snahu ho zdiskreditovať. Denne to bolo nejakých 35 kontrolórov. No a chodili po maštalách, po hospodárskych dvoroch, kontrolovali, počítali všetko. Pokiaľ zákon hovorí, že podnikateľ môže podnikať a podnikať na Slovensku môže mať sám 3 firmy a s niekým neobmedzené množstvo firiem, to znamená 10, 100, 1000 až 1 000 000 firiem, zákonom to nie je stanovené a zakázané. Nepochopím otázku daňových kontrol, prečo máte toľko firmy? No preto, lebo to zákon dovoluje. Samozrejme, že obchodovanie medzi vlastnými spoločnosťami nie je nezákonné, ale samozrejme musí k takémuto obchodu reálne dôjsť. To je podstatné. Za situácie, ak nedôjde k reálnemu obchodu, to je jedno medzi akými spoločnosťami, či vlastnými alebo inými, a pritom páchateľ deklaruje, že k týmto obchodom došlo a malo to vplyv na jeho daňovú povinnosť, to už trestné samozrejme je. Niekto píše do protokolu, že to je fiktívne. Máte tá fotografiu, že to je. Je to na sklade, že to je. Ona povie, že to je fiktívne. Potom neviem, čo to je skutočné. Boli vyvodené závery, že skutočne k týmto obchodom nedošlo. Tým, že DPHčka je všeobecná daň zo spotreby, uplatňuje sa len na niečo, čo existuje. Je automaticky zrejme, že dochádza k podvodu, pokiaľ sa predáva niečo, čo neexistuje. Miky podal voči tým kontrolám žaloby, kde ich krajský súd zakázal pokračovať v tých kontrolách. Oni tie kontroly mali ukončiť, nadmerné odpočty vyplatiť, ale keby ukončili tie kontroly, tak Varehovi by trebalo poslať na účet 22 miliónov eur, lebo toľko mu zadržiavali v tých 52 firmách.
No a keď oni už videli, že aj krajský súd rozhodol v prospech nás, tak oni inú možnosť nemali, len ho zobrať do väzby a úplne tým ho odstaviť. Polícia odhalila jeden z najväčších daňových podvodov v histórii našej krajiny. Vplyvný podnikateľ z východného Slovenska získal na základe fiktívnych obchodov od štátu viac ako 32 miliónov eur. Pre porovnanie, zhruba na takejto úrovni má ročný rozpočet ministerstvo vnútra. Mikuláša V. dnes ráno polícia zadržala. Mikuláš V. je konateľom v 77 firmách. Tie medzi sebou uzatvárali fiktívne obchody s fiktívnym tovarom. Následne si od štátu nechal vyplatiť daň z pridanej hodnoty. Za 3 roky mal takto získať takmer miliardu korún. Predával tovar sám sebe, kupoval sám pre seba. Zmluvy uzatváral medzi sebou ústne. Platbu za tovar realizoval v hotovosti a vždy sám sebe. Fiktívne predávaný tovar pritom neopúšťal sklady, neexistujú ani doklady o preprave. Mikuláša V. obvinili z trestného činu krátenia dania poistného. Tým pozastavili vyplácanie vrátiek DPH a boli z toho vraj v šoku nielen Vareha a ľudia z jeho firmy, ale dokonca aj kontrolóri, dajme tomu spriateľených daňových úradov, ktoré ho dovtedy neštandardne kontrolovali. Ten veľký objem vratiek DPH sa týka až likožrútav a tzv. Euročiek, teda tých rublov. Tam už to skočilo na obrovské sumy a v tej celkovej hodnote 57 miliónov už sa dá hovoriť o prekročení istej hranice únosnosti. V účtovných a daňových dokladoch deklaroval obchodovanie s vyše 55 miliónmi štepných prútov a vyše 414 miliónmi kusov likožrúta, ktorými mal údajne krmiť bažanty. Zaujímavý je aj spôsob, akým podľa výpovede Vareha lietajúci hmyz zbieral. Metličkami, škrábkami a vedierkami. Sa mi to zdá až také, by som povedal, že absurdné. Normálne zbierame tak, že sú na to také zariadenia, lapače sa tomu hovorí, kde sú sexuálne atraktívne látky, ktoré ten hmyz prilákajú a on sa tam sám lapí. Pre zaujímavosť, štátne lesy takýmto spôsobom nachytajú ročne od 68 do 452 miliónov kusov likožrúta na celom území Slovenska. Keď prišli na kontrolu, vždy tí likožrúti boli. Miky to chcel krmivo pre bažantov, pre vtákov. No pozrite sa. Čo to je? To sú likožrúty. 6,5 vedra. Tak viac miliónov kusov. Poprvé si neviem predstaviť ten daňový úrad, ktorý mu treba naozaj na toho likožrúta dával nejaké vrátky. Proste to chytíte do ruky, pozriete sa na to, musíte vedieť, že to je blbosť. Mikuláš Vareha a Molnár M. vytvorili obchodný reťazec zo svojich spoločností. Predmetom ich obchodov malo byť takmer 28 miliónov tzv. Euročiek, ktoré na základe viac ako 20 fiktívnych faktúr mal Mikuláš Vareha dodávať Molnárovi M. Ich dodanie v celkovej hodnote takmer 106 miliónov eur dokonca potvrdil na dodacích listoch. Aj ich prepravu mali navyše potvrdzovať ďalšie doklady. Policajti však tento biznis odhalili. Podľa zistení polície ale k dodaniu tovaru v skutočnosti nikdy neprišlo. Napriek tomu si Mikuláš V. v daňovom priznaní uplatnil nadmerný odpočet DPH. Podľa polície tak krátili daň, čím štát pripravili o neuveriteľných viac ako 19 miliónov eur. Nás znemožnili tým. Prvého zaistili všetky doklady všetkých firiem. A keďže to bolo 1. marca a do 30. marca trebalo uzatvoriť rok daň z príjmov, tak my sme to už nevedeli spraviť, pretože naše doklady 3 roky držala polícia. Keďže som nemohla predložiť doklady na daňové kontroly, tak nás dorobili na základe pomôcok. A tým pádom vykázali pánovi Varehovi fiktívne obchodovanie. Pretože on do 1.3., keď ho zobrali do väzby, nedlhoval štátu ani cent. Najvyšší súd Mikuláša Varehu ešte v januári minulého roka odsúdil na 11-ročný trest odňatia slobody a zároveň mu udelil aj peňažný trest 100 000 eur. Podnikateľ odsúdený za podvody a neplatenie daní však dnes uviedol, že si radšej odsedí vo väzení rok navyše a peniaze po prepustení použije na nové podnikanie. Podľa môjho názoru, vzhľadom na vyjadrenie aj odsúdeného Varehu, keďže nechcel zaplatiť peňažný trest, boli tu splnené podmienky na to, aby došlo k premene náhradného trestu.
Niekdajší zemplínsky veľkopodnikateľ bol konateľom a spoločníkom v takmer 80 firmách, ktoré vytvoril, aby mohli vzájomne obchodovať. Fiktívne medzi svojimi spoločnosťami obchodoval s euróčkami a lykožrútmi. Vareha tak štát obral na daniach takmer o 60 miliónov eur. Ja si myslím, že okrem Varechu by mali sedieť aj nejakí iní ľudia, lebo daňový úrad v Trebišove s hrdosťou vyhlásil, že u Mikuláša Varehu sme urobili 1600 daňových kontrol a všetko bolo v poriadku. A ja sa vás pýtam, tá 1600 prvá, ako? Čiže tam len musel niekoho vydierať, zastrašovať alebo podplatiť. Pri takých objemoch, v akých čerpal vratky DPH, je nepredstaviteľné, aby to niekto robil len preto, že mu je Varea sympatický, takže považujem za pravdepodobné, že sa tie peniaze presúvali niekam, kto tú ochranu zabezpečoval. Podľa mňa si to odskákal aj za ľudí, ktorí si to zaslúžili násobne viac. Myslím si, že on práve pri tej svojej simplexnosti sa on ani nevedel naozaj sofistikovaným spôsobom brániť. On stále iba opakoval dookola, že no a čo však ten lykožrút, veď to jasné, veď to ako a čo, veď to môžete. Bol to zločinec, ale určite nebol nebezpečný. Nielen Mikuláš Vareha chodil za hranou zákona, ale zjavne aj niektoré štátne inštitúcie, pretože pokiaľ mu vyšetrovateľ zobral účtovníctvo a v zápäti na to daňový úrad žiadal účtovníctvo a nemohli ho tým pádom samozrejme vydať, a preto boli dorúbené dane spätne za nejaké obdobie. Takže na jednej strane Mikuláš Vareha prekračoval zákon, na druhej strane štát, ktorý to neskoro zbadal, sa začal brániť tým, že takisto začal porušovať zákony. Zásada právneho štátu je, ak chce štátny orgán nastoliť spravodlivosť, nemôže ju nastolovať nezákonnými prostriedkami. Tu boli kancelárie, tu vedľa taká kultúrno-spoločenská miestnosť, jedáleň, tam bola vedľa vývarovňa. Mal autobagre, UDS-ky, autožeriav, zemné stroje, katerpilári, kombajny mal. Takisto mal tú oboru pri Velatoch, tam bolo nejakých 120 danielov a nejakých 100 jeleňov, to všetko nám vypustili. Vyvalili plot a oni sa rozutekali a potom ich pytliačili. On jak odišiel, tak všetko sa devastovalo. Človeku je ľúto. V zamestnancoch sme mali vo firme Yamado 350, všetne dohodároch, plus ostatné firmy, takže bolo nás okolo 600. Boli to väčšinou ľudia z tých nižších vrstiev, takže všetko išlo na úrad práce. Štát funguje, ako keby sa nič nestalo, ako keby v tom nemal žiadnu vinu. Život bol, všetko mi dával. Ja tam mal roboty, ja tam robil. Všetko švinu mi dal, jezenie mi dal. Nehľadovali sme, všetko sme mali, okolo všetko. On dáva život na ľudí. Na cigáňoch. Teraz, keď není tu na náš šéf, není tu na pán Vareha, slabé žijeme. To je čisto pravda. Každú cigán robil tam. Už nemáme nič. A ja som invalidná do chodkina a čakám, kedy mi pošlú peniaze. A ja 12 detí mám. Mariču, Rudov, Robert, Paulina. Ešte dva mamku. Tam je, ešte malý. Mikuláš Vareha ukázal, že aj lokálny biznis môže mať vplyv na celoštátne udalosti. Spôsob a metódy jeho podnikania napokon zákonite inšpirovali štátne inštitúcie, aby sprísnili legislatívu v podnikateľskej sfére. Daňou, ktorú za to Vareha zaplatil, boli exekúcie jeho majetku a 12 rokov väzenia. Kráľ Zemplína môže už len ticho závidieť tým kolegom v biznise, ktorí aj v ťažších podmienkach dokážu úspešne unikať orgánom štátu a okrádať ho. Je to ako hra na žandárov a zlodejov, ktorá sa nikdy neskončí.